Dobrý deň, vítam vás v prvom zo série rozhovorov o probiotikách, mikrobiome a ľudskom zdraví. Moje meno je Martin Haranta a som riaditeľom spoločnosti Prebiotics, ktorá prináša na Slovensko unikátny high-tech produkt na mieru vyrobených personalizovaných probiotík. Mojím prvým hosťom je môj kolega dr. Alois Bomba, prednosta Ústavu experimentálnej medicíny na Lekárskej fakulte v Košiciach. Dr. Bomba vyštudoval Univerzitu veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach, kde obhajil dizertačnú prácu, ktorá sa venovala využitiu gnotobiotických zvierat v probiotickom výskume. Je držiteľom čestného titulu Honored Professor z Ústavu mikrobiológie a imunológie profesora Menšníkova Ukrajinskej akadémie lekárskych vied v Charkove. Od roku 2000 je prezidentom najväčšej celosvetovej konferencie zameranej na základný výskum probiotík a červeného mikrobiomu. S 35-ročnými výskumnými skúsenostiami je priekopníkom a nestorom výskumu probiotík na Slovensku a je teda jeden z najpovolanejších ľudí na túto problematiku na Slovensku. Vítam vás, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Som veľmi rád, že ste tu dnes prišli a počas tohto rozhovoru by som sa chcel teda porozprávať, čo sú to tie probiotika, čo je to ten mikrobióm, ako to funguje, ako to ovplyvňuje ľudské zdravie. A aby sme začali s niečím takým jednoduchým, tak bol by som rád, aby ste nám teda vysvetlili, čo sú to tie probiotika, čo sú to tie prebiotika, lebo ľudia môžu mať problém s porozumením týchto výrazov. Áno, tieto dva pojmy majú veľmi blízko k sebe. Svetová zdravotnícka organizácia definuje probiotika ako živé mikroorganizmy, ktoré, ak sú aplikované v dostatočnom, adekvátnom množstve, tak majú prospešné účinky na naše zdravie. Zatiaľ, čo probiotika sú živé mikroorganizmy, prebiotika sú látky, sú to komponenty niektorých potravín s vysokým obsahom vlákniny a medzi prebiotika radíme látky ako fruktooligosacharidy, galaktooligosacharidy. Zvláštnosťou alebo výhodou týchto prebiotík je, že slúžia ako potrava pre probiotika. To znamená, že náš organizmus nie je schopný vlastnými enzymami tráviaceho traktu tráviť prebiotika, tie prechádzajú nezmenené do hrubého čreva, kde ich potom využívajú probiotické mikroorganizmy pre svoj rast a aktivitu. Čiže v podstate podporujú prospešný účinok probiotík. A ich kombináciu nazývame symbiotika. Pretože majú taký symbiotický účinok spolu. Dobre, takže probiotika sú teda baktérie. A kde v tele sa tieto probiotika, alebo celkovo baktérie, najviac nachádzajú v celom ľudskom tele? Probiotika, probiotické mikroorganizmy, sa najviac nachádzajú v tráviacom trakte, črevnom trakte, ale osídľujú aj niektoré ďalšie sliznice, a to sliznice dýchacieho aparátu a úst, ale aj sliznice urogenitálneho traktu žien a existuje aj mikrobióm kože. To znamená, že aj na koži máme mikroorganizmy. Ale najviac samozrejme sa vyskytujú v tráviacom trakte, kde majú aj najpozitívnejšie účinky na náš organizmus. No, čítal som, že probiotika majú kmeňovú špecifickosť. Čo to znamená v podstate? Ako probiotika sa najčastejšie používajú probiotické organizmy rodu Lactobacillus, ktorý sa ešte člení na druhy, ako napríklad Lactobacillus plantarum alebo Lactobacillus rhamnosus. A súčasťou týchto druhov sú potom konkrétne kmene, ktoré sú nositeľmi toho probiotického účinku. A tá kmeňová špecificita spočíva v tom, že každý kmeň má svoje špecifické účinky. To znamená, jeden kmeň môže regulovať imunitný systém, iný kmeň má zase pozitívny účinok na koncentráciu cholesterolu v sére. Iný kmeň môže napríklad pomáhať pri trávení niektorých ťažkostráviteľných živín. To znamená, ak chceme vyselektovať prospešné probiotikum, účinné probiotikum, musíme študovať prospešné účinky každého kmeňa zvlášť. A preto je výskum v oblasti probiotik taký zdlhavý a náročný. Dobre, tak to znamená, že keď jednotlivý kmeň probiotik má rôzne účinky, to znamená, že tých kmeňov musí byť veľmi veľké množstvo. Koľko tak zhruba probiotických kmeňov môže byť približne teraz, o ktorých vieme? Samozrejme, probiotické kmene, môžeme hovoriť o stovkách probiotických mikroorganizmov, ktoré sú umiestnené v rôznych biobankách po celom svete, ale tých naozaj účinných, ktorých účinok je podporený a potvrdený v klinických štúdiách priamo u ľudí,
tak tých nie je tak veľa. Preto ten výskum z hľadiska vývoja probiotík by mal prebiehať v takom reťazci, kedy by sa najprv realizovali experimenty v laboratóriu, neskôr na zvieratách a až sa preukážu účinky toho probiotického mikroorganizmu v týchto podmienkach, neskôr by mali nasledovať klinické štúdie u ľudí. Medzi ďalšie výrazy, ktoré sú často spájane s probiotikami, sa používa mikrobióm, alebo v starom zmysle slova mikroflóra. Mohli by ste nám vysvetliť, čo to vlastne ten mikrobióm je? Mikrobióm je, podľa môjho názoru, úžasné spoločenstvo, mikroekosystém, voľným okom neviditeľných mikroorganizmov, medzi ktoré patria baktérie, ale aj vírusy, alebo kvasinky, ktoré majú síce rozmery, ktoré my nepostrhneme voľným okom, ale majú úžasné prospešné účinky pre naše zdravie. Takéto spoločenstvo nazývame mikrobióm alebo aj mikrobiota. Rozdiel je v tom, že zatiaľ čo mikrobióm vlastne je súhrn všetkých genov týchto mikroorganizmov, mikrobiota vlastne je to pojem, ktorý definuje vlastne toto spoločenstvo. Keď hovoríme o mikrobiome ako celku, teda o mikrobiote ako celku, tak tedy obyčajne používame pojem mikrobióm. A črevný mikrobióm, keby sme si vedeli predstaviť, koľko je tam zhruba tých baktérií? Aj v tomto výskum pokročil a dnes vieme, že zhruba v črevách sa nachádza 1×10^13 mikroorganizmov, ktoré osídľujú náš tráviaci trakt. Je treba poznamenať, že nerovnomerne, pretože v tenkom čreve sa nachádza o mnoho menej baktérií, ako je tomu v hrubom čreve. Čiže taký je zhruba počet mikroorganizmov, ale možno lepšie si to zapamätáme, keď povieme, že počet buniek mikroorganizmov sa vlastne rovná počtu buniek nášho tela. Aj to hovorí o tom, aký je veľký a rozmanitý svet mikroorganizmov v našom tráviacom trakte. A je aj preukázané, koľko tieto mikroorganizmy dohromady vážia, alebo aký majú objem? Áno. Udáva sa, že celkový objem alebo hmotnosť nášho mikroorganizmu, ak sme dokázali dať do jedného celku, tak by predstavovalo asi 1,5 až 2 kg hmotnosti. A to znamená, že vlastne ja vážim o 2 kg menej, alebo 2 kg sú iba moje baktérie, ktoré áno, sú vo mne. Áno. To je taká dobrá informácia. A aký tento črevný mikrobióm, aké sú jeho hlavné funkcie? Tak ako som spomínal, mikrobióm má veľký význam pre naše zdravie a už prakticky od narodenia. Mikrobióm je úzko spojený, vývoj mikrobiomu, s vývojom imunitného systému. To znamená, že správny, zdravý mikrobióm sa zakladá už od narodenia, podobne ako sa začína činnosť imunitného systému. A to, aký je mikrobióm dôležitý pre imunitný systém, o tom svedčí aj to, že na vývoj mikrobiomu a imunitného systému majú vplyv faktory, s ktorými sa stretáva človek už od útleho veku. To je jednak spôsob pôrodu a dojčenie. Bolo dokázané vo výskume, hlavne teraz je to deklarované fínskymi vedcami, že vysoký výskyt alergií v neskoršom veku sa objavuje u detí, ktoré boli získané neprirodzeným spôsobom, ale cisárskym rezom, alebo tie, ktoré neboli dojčené. Čiže tieto dva faktory sú veľmi významné pre správny vývoj mikrobiomu, ale aj pre vývoj imunitného systému, pretože mikrobiom ovplyvňuje správny vývoj imunitného systému a imunitnej odpovede. To znamená, že to dieťa, keď je neprirodzene porodené, nemá odkiaľ zobrať ten mikrobiom, pretože nie je kolonizované, alebo z akého dôvodu sa to deje? Áno, pretože v podstate prvýkrát sa dieťa stretáva s mikrobiomom matky, ktorý pochádza samozrejme z poševnej sliznice, ale aj z tráviaceho traktu a takto je kolonizovaný. A preto v súčasnosti sa už aj uvažuje o tom, že u detí, ktoré prídu na svet cisárskym rezom, že by sa nahrádzala takáto prirodzená kolonizácia tým, že by dieťa bolo po pôrode potreté mikroorganizmami matky, ktoré pochádzajú vlastne z pošvy.
To vlastne teda znamená, ak je to dieťa, náhodou sa narodí cisárskym rezom a nie je dojčené, tak on nemá odkiaľ zobrať tú prirodzenú ľudský mikrobióm a ten, čo sa mu vytvorí, je od začiatku nesprávny v zásade? Dá sa tak povedať, pretože vlastne prichádza do styku s mikrobiomom aj z prostredia, ktorý nezodpovedá samozrejme zloženiu mikrobiomu matky. A v podstate výskum aj ukázal, aké sú odlišnosti v zložení, v diverzite, čiže v rozmanitosti zastúpenia jednotlivých mikroorganizmov v mikrobiome dieťaťa u detí, ktoré boli dojčené a ktoré prišli na svet prirodzeným spôsobom a u detí, ktoré prišli na svet cisárskym rezom. A tento vývoj sa prejavuje ešte do veku 2 rokov. Čiže dá sa povedať, že v tých prvých 2 rokoch sa vlastne ten mikrobiom nevyvíja prirodzeným spôsobom. No a tu sa dostávame k ďalšiemu, poslednému pojmu, ktorý by som chcel objasniť. Keď človek veľa číta o probiotikách a mikrobiome, tak sa dostane ku pojmu, ktorý sa nazýva dysbióza. Čo je to tá dysbióza? Dysbióza je naozaj vážny problém a súčasné poznatky výskumu v celosvetovom meradle poukazujú na to, že dysbióza, čo je vlastne narušenie zloženia zdravého mikrobiomu, narušenie jeho rozmanitosti, ale aj narušenie jeho funkcií. Čiže tento stav, ktorý nazývame čierna dysbióza, je spojená takmer so všetkými chronickými chorobami, počnúc metabolickým syndromom, obezitou, črevnými zápalovými chorobami, srdcovo-cievnymi chorobami, onkologickými ochoreniami, ale aj napríklad neurodegeneratívnymi chorobami. Čiže dysbióza je predpoklad, keďže sprevádza tieto chronické choroby, významným spôsobom ovplyvňuje patogenézu, čiže vývoj týchto ochorení. A tým pádom je aj predpoklad, ku ktorému vedci dospeli, že ovplyvnením, pozitívnym ovplyvnením dysbiózy by sme mohli napomôcť podpore liečby týchto chronických chorôb. A aká časť je dysbióza v súčasnej populácii? To je to bežný jav. Tu je treba spomenúť, že mikrobiom každého človeka je jedinečný. Tak ako otlačok nášho prsta, nášho palca, je jedinečný, tak aj mikrobiom je úplne jedinečný. A môžem povedať, nemáme to samozrejme podložené výsledkami, ale môžem povedať, že výskyt dysbiózy je veľmi, veľmi častý u populácie, pretože na zmeny zloženia funkcií zdravej mikrobioty vplýva v prvom rade naša výživa. A my vieme, že dnes sa výživa veľmi odchýlila od tej prirodzenej výživy človeka z minulosti a obsahuje veľmi málo potravín, ktoré by prirodzene obsahovali prospešné mikroorganizmy. Často konzumujeme potraviny, ktoré sú ošetrené konzervačnými látkami, ktoré nejakým spôsobom pozitívne neovplyvňujú vývoj a funkcie mikrobiomu. A tým pádom vlastne narúšame zloženie nášho mikrobiomu, vlastne spôsobujeme dysbiózu, ktorá samozrejme môže byť vlastne takým predispozičným faktorom pre vývoj niektorých ochorení, ako som už spomínal v predošlej odpovedi. Veľmi nepriaznivo na zmeny mikrobiomu vplýva liečba antibiotikami, ktorá konkrétne na Slovensku sa dá povedať, že je niekedy predimenzovaná. Pri niektorých chorobách by možno nebolo treba siahnuť po antibiotikách. A ak by som mal porovnať účinok antibiotík s probiotikami, možno by som si pomohol práve šachmi. Predstavme si, že šachové pole predstavuje časť črevnej sliznice. A predstavme si, že biele figurky šachové reprezentujú prospešnú mikrobiotu a tie čierne, to sú vlastne škodlivé baktérie. Za prirodzeného stavu, ak by sme sa správne stravovali, ak by sme minimalizovali stres a ak by sme neprijímali často antibiotika, tak tieto mikroorganizmy sú v rovnováhe. Táto rovnováha potom odpovedá aj nášmu zdravotnému stavu, ale
tak ako som spomínal, vplyvom rôznych negatívnych faktorov okolia, predovšetkým nesprávnej výživy alebo aplikácii antibiotík alebo stresu, dochádza k narušeniu tejto prirodzenej rovnováhy a dochádza k prevahe škodlivých baktérií, čiže v našom prípade týchto čiernych figúrok. Aby sme teda vrátili černý mikrobióm do rovnováhy, je samozrejme potrebné zmeniť niektoré naše zaužívané zvyklosti, predovšetkým prijímať potravu v správnom zložení, pestú potravu s vysokým obsahom vlákniny. Ale my si môžeme pomôcť pri ovplyvňovaní nášho mikrobiomu aj aplikáciou práve probiotík alebo prebiotík, čím môžeme vlastne pomôcť tejto prospešnej mikrobiote, aby znovu nadobudla minimálne rovnováhu s týmto škodlivými baktériami a udržala náš mikrobióm v zdravom stave. Čiže ešte sa vrátim k tomu, že ak teda porovnávame efekt antibiotík, čo je veľmi dôležité, antibiotika vlastne pôsobia ako kobercový nálet bombardérov a oni si nevyberajú. Oni likvidujú tak škodlivé baktérie, ale zároveň likvidujú aj prospešné baktérie. A je treba povedať, že to je veľmi drastický zásah, predovšetkým pri aplikácii širokospektrálnych antibiotík. A preukázalo sa, že niekedy návrat nášho mikrobiomu do zdravého stavu, teda aby odpovedal mikrobiomu zdravého človeka, môže trvať mesiace, dokonca až roky, o čom nás presvieča súčasný výskum. Takže to je veľmi negatívny dosah aplikácie antibiotík, a veľmi to negatívne ovplyvňuje aj náš imunitný systém, čo potom môže viesť k iniciovaniu vzniku niektorých autoimunitných ochorení, alergií, ale napríklad aj nešpecifických črevných zápalov. Na rozdiel od antibiotík, probiotika účinkujú ako riadené strely. To znamená, že oni nenarušujú zloženie prospešných mikroorganizmov ani ich funkciu. Naopak, oni podporujú prospešné mikroorganizmy, ale likvidujú a minimalizujú efekt tých škodlivých baktérií. Čiže to je taký zásadný rozdiel medzi účinkom antibiotík a probiotík. Preto aj dnes často sa už doporučuje, aby pri užívaní antibiotík sa zároveň užívali aj probiotika a aplikácia probiotík, aby ešte pokračovala po ukončení pri aplikácie antibiotík, po liečbe antibiotíkami. Takže keby sme si to chceli znázorniť, biele figurky sú probiotika, čierne figurky sú škodlivé baktérie, tieto farebné okolo, to je čo za typ mikroorganizmov? To sú komenzálne baktérie, to sú baktérie, ktoré nám ani neškodia, ani nám neprospievajú. Mohli by sme nazvať, že sú to také spolustolovníci, sú to komenzálne baktérie. A je nejako aj odmerané, že vyberiem liečbu širokospektrálnymi antibiotikami, koľko zhruba z tej diverzity mikrobiomu stratím? Teraz už výsledky vedeckého výskumu poukazujú naozaj na drastický zásah antibiotík, predovšetkým, tak ako som spomínal, tých širokospektrálnych. Zatiaľ, čo zdravý mikrobiom obsahuje až 2000 druhov baktérií, tak antibiotika dokážu zdecimovať doslova náš mikrobióm a po aplikácii, po terapii antibiotikami sa počet tých druhov zníži až na 300. Čiže to je prakticky 1/10 skoro, alebo 1/8 pôvodného stavu. Čo keby sme si chceli zobrať, to v podstate sa stane, že po antibiotikách toto všetko ide preč a zostane tu v podstate voľné pole pre rôzne baktérie. A teraz je iba otázka, že ktoré sa premnožia. Ak sa premnožia čierne, tak máme asi seriózny problém celkom. Máme veľmi seriózny problém, pretože to vedie k tomu, ako som spomínal, že môže to veľmi negatívne ovplyvniť imunitný systém, čo môže viesť vzniku alergií a autoimunitných ochorení, atopickej dermatitíde, ale aj črevným zápalovým chorobám. Ale u starších ľudí vzniká ešte ďalšie nebezpečenstvo, a to hlavne v nemocničnom prostredí, kedy dojde k prerastaniu baktérií patogénnych, klostridií,
konkrétne Clostridium difficile a vzniká veľmi závažná infekcia, ktorá je často nezvládnutelná už antibiotikami. A v tom prípade prichádza do úvahy v súčasnosti predovšetkým v zahraničí používaná a udáva sa veľmi efektívna metóda transplantácie fekálnej mikrobioty. A to je presne čo? Čo to znamená? To znamená, že transformujeme mikrobiom z človeka na človeka, alebo čo presne robíme? Aplikácia fekálnej mikrobioty je vlastne prenos mikrobioty zdravého človeka, darcu, do mikrobiomu pacienta. Čo sa robí bežne sondou, klistýrom. A tento zákrok ukázal, že je veľmi, veľmi efektívny a jeho úspešnosť dosahuje až takmer 93%, čiže je to život zachraňujúci zákrok. Samozrejme, to podnietilo výskum, či by nebolo možné využiť transplantáciu fekálnej mikrobioty aj pri iných chorobách. Zatiaľ beží výskum predovšetkým pri jej využití pri metabolickom syndróme, pri obezite, ale aj pri čreľných zápalových chorobách. Sú tam určité náznaky pozitívneho vplyvu, ale ešte tento výskum stále pokračuje, ale určite ten efekt nebude taký zďaleka taký výrazný, ako je to pri klostridiovej infekcii. Myslím, že ľudí by veľmi zaujímalo napríklad pri nadvahe alebo obezite, že sú už nejaké výsledky teda pri napríklad fekálnej transplantácii alebo aj probiotickej liečbe napríklad na redukciu váhy alebo zlepšenie stavu tohto problému? Už. Čo sa týka aplikácie probiotík, je paradoxné, že pri aplikácii laktobacilov, napríklad niektorých probiotík, sa ukázalo, že to môže viesť u niektorých ľudí aj naopak k priberaniu na váhe, ale ak teda prijíma človek tie správne probiotika, naopak dochádza k úprave mikrobiomu a mal by sa časom dostaviť efekt v tom, že človek by naopak mohol využívať túto aplikáciu probiotik aj pri úprave svojej hmotnosti. U zvierat sme v minulosti robili experimenty s využitím probiotík, pretože je známe, že aj v rámci Európskej únie sa v minulosti probiotika využívali u zvierat ako krmné prísady do krmív, takzvané ako rastové stimulátory, pretože vlastne zvyšovali prírastky u zvierat. Čo samozrejme bolo žiadúce u zvierat, lenže zároveň sme si vlastne vypestovali aj rezistenciu na antibiotika a preto potom Európska únia pristúpila k zákazu antibiotík ako rastových stimulátorov. Stalo sa to v roku 2005. To vlastne teda znamená, že poľnohospodári dávali antibiotika preto, aby zvieratá priberali v zásade. Samozrejme, antibiotika sa aplikovali ako rastové stimulátory, predovšetkým s týmto účelom, aby zvieratá priberali. Ale keďže sa často aplikovali aj u mláďat, tak tam bol aj taký preventívny efekt, predovšetkým voči vzniku tých najzávažnejších ochorení u mláďat hospodárskych zvierat, a to sú hnačkové ochorenia. Takže aj u teliat alebo u prasiatok sa využívali predovšetkým na prevenciu hnačkových ochorení, či už počas dojčenia, alebo potom v období prechodu z mliečnej výživy na rastlinnú výživu. To teda znamená, že oni dali zvieratám antibiotika, tie urobili toto s mikrobiomom tých zvierat a zvieratá začali priberať. Áno, zvieratá začali priberať a toto môže tiež poukazovať, ako to môže pôsobiť u ľudí. Že to môže vlastne výrazne ovplyvniť a mať veľký vplyv na vznik obezity u ľudí. Takže to znamená, že ak stále sa rovnako stravujem, mám rovnaký životný štýl a vybral som antibiotickú liečbu a začnem priberať, tak je to pravdepodobne áno. Kvôli tejto zmene. Áno. O význame mikrobiomu z hľadiska obezity alebo z hľadiska našej hmotnosti svedčia aj experimenty, ktoré zatiaľ boli urobené u zvierat, kde sa dokázalo, že ak sa prenesie mikrobiota chudých zvierat na obézne, tak
napriek tomu, že budú príjmať rovnakú stravu, tie obézne, a budú teda žrať veľké množstvo potravy, začnú chudnúť. A tie chudé naopak začnú priberať, ak sa im preniesie mikrobiom od zvierat obézných. Čiže tu je vidieť, ako keby sme obezitu mohli vlastne preniesť prostredníctvom mikrobiom. A to tiež poukazuje, že mikrobiom je spojený aj s hmotnosťou a vieme, že a to dokazujú výsledky výskumu, že mikrobiom výrazne zasahuje do regulácie metabolizmu. Predovšetkým energetického metabolizmu. A ten je samozrejme prirodzene spojený s našou hmotnosťou. Spomínali ste, že ľudia, keď si chcú vybrať teda probiotika alebo nejaký probiotický preparát, musia doplniť práve tie vhodné kmene. Ako ten človek, ktorý príde do lekárne a vidí, že tu je preparát, ktorý má laktobacillus rhamnosus, tuto je preparát, ktorý má nejaké bifidobakterie. Ako zistiť, že práve tento si mám ja vybrať? Ja si myslím, že to je jasne často kameň úrazu, pretože na rozdiel od rôznych liekov, probiotika, v lekárni sa stretávame s celou škálou probiotik a samozrejme ten užívateľ si asi ťažko môže sám zvoliť to správne probiotikum. Samozrejme, tak ako sme spomínali, účinok probiotik je kmeňovo špecifický, čiže je výrazne viazaný na vlastnosti toho kmeňa. A preto seriózny výrobca by mal deklarovať, aké probiotikum, akými vlastnosťami obsahuje jeho prípravok, ktorý predáva, a tým vlastne usmerniť toho pacienta, ako by si mal vyberať správny probiotikum. Myslím, že takým najlepším príkladom sú probiotika, ktoré pomáhajú pri laktózovej intolerancii, pretože tento účinok bol dokázaný u probiotik, u niektorých probiotických kmeňov, zase závisí to od daného kmeňa, že teda vlastne produkujú enzym laktázu a vlastne sú veľmi užitočné pri laktózovej intolerancii. Toto by mal deklarovať výrobca probiotik. Samozrejme, probiotika musia spĺňať celú škálu tzv. Selekčných kritérií. To znamená, že musia prežívať proces výroby, skladovania, ale musia byť promladen bezpečné a musia byť účinné. Musia byť tam deklarované účinky a samozrejme, mali by prejsť aj klinickým testovaním, pretože klinické testovanie u toho hostiteľa, teda ak hovoríme o ľuďoch, tak u ľudí, vlastne jasne preukáže efekt toho probiotika. Ale existujú výsledky rôznych klinických štúdií v vedeckej literatúre, kde je presne popísané, ktorý kmeň bol efektívny pri akých ochoreniach a takto je veľmi ľahké si vyhľadať. Samozrejme, vyžaduje si to trochu námahy a štúdia a nájsť si prípravky, ktoré obsahujú práve daný kmeň a používať pri svojom ochorení také probiotikum, kde boli preukázané jeho účinky. A nemôže sa stať vzhľadom k tomu, že každý človek má iný ten mikrobióm, že aj keď tie probiotika hovoria, že má to napríklad protizapalový efekt, tak na mňa to ten efekt nebude mať vzhľadom k tomu, že mám ja nejaký špecifický mikrobióm? Áno, tu ešte vstupuje ďalší faktor, a to som už spomínal, že vlastne máme každý jedinečný mikrobióm a preto aj probiotikum, aj účinné probiotikum nemusí účinkovať u všetkých ľudí rovnako. Je to tak presne rovnako ako s liekmi. Predsa my poznáme poznatok o tom, že liečba pacientov s rovnakým ochorením, rovnakými prípravkami má úplne odlišné účinky. U niektorých pacientov je daný liek účinný, u iných nemá žiadny efekt a u niektorých dokonca vyvolá negatívne účinky. No a práve na tom je založená personalizovaná medicína, ktorá vlastne na základe analýzy genómu človeka dokáže predpovedať citlivosť človeka na dané ochorenie a zároveň citlivosť človeka na daný liek. Čo potom vlastne pomôže lekárovi použiť ten správny liek. A lekár potom má na výber. Môže použiť inú terapiu pomocou iného lieku alebo použiť ten istý liek, ale v inej dávke. Ak sa bude personalizovaná medicína využívať aj u nás,
bude to viesť k tomu, že výrazne stúpne percento účinnosti liečby. Pretože dnes už vieme, že častokrát pacienti sú liečení neefektívnym spôsobom, neefektívnymi metódami. A v prípade, ak by bola využitá personalizovaná medicína, tak v podstate by bol zaručený o mnoho vyšší efekt tejto liečby. Hovorí sa veľmi často o mamárnej karcinogenéze, kde ak by boli využívané tieto možnosti personalizované medicíny, tak až 30% žien by nemuselo byť neefektívne liečené chemoterapiou, pretože na základe analýzy genomu by bolo možné predvídať, že liečba chemoterapie nie je účinná a použila by sa iná liečba, napríklad hormóna. Na to by som doplnil, lebo to je rakovina prstníka. Áno, rakovina prstníka. Rakovina prstníka. Vlastne toto bude, paralelne sa to takisto tu funguje s probiotikami, keď zanalýzujem, že čo chýba môj mikrobiomu a doplním, bude to mať asi oveľa väčší efekt, ako náhodne vyberať. Presne tak. Čiže ak by sme chceli preniesť zásady personalizované medicíny do oblasti probiotík, tak tie majú byť postavené na analýze mikrobiom. To znamená, ak chceme použiť naozaj účinné probiotika pre konkrétneho človeka, je potrebné analyzovať mikrobiom. To znamená zistiť, aké je presne jeho zloženie, minimálne aspoň, aké je zloženie z hľadiska obsahu laktobacilov a bifidobaktérií, čiže tých druhov baktérií, ktoré vieme, že sú najprospešnejšie pre naše zdravie. A na základe tejto analýzy potom pripraviť probiotika, zmes probiotických mikroorganizmov a pripraviť ju pre konkrétneho pacienta alebo pre konkrétneho človeka, lebo niekto môže užívať prebiotika aj preventívne, čo sa veľmi doporučuje. A môže sa pre neho pripraviť probiotická kúra a ak má byť efektívna, tak by bolo veľmi výhodné túto probiotickú kúru používať dlhšiu dobu. Keď ste rozprávali o dysbióze, ste spomínali, že sa spája s rôznou variáciou chorôb. A v podstate teda to kvôli tomu, že dysbióza vytvára chronický zápal. Mohli ste popísať, ako ten zápal vzniká, ako vlastne ovplyvňuje ľudské telo, čo to s ním robí? O dysbióze sme nehovorili zbytočne, pretože, ako som spomínal, dysbióza je závažné narušenie zloženia črevného mikrobiomu, ale nielen zloženia, ale aj jeho funkcií. To je veľmi podstatné, pretože, ako som spomínal, mikrobiom jednak ovplyvňuje náš imunitný systém, ovplyvňuje aj náš metabolizmus a má ešte ďalší účinok, že dokonca sa preukazuje, že mikrobiom ovplyvňuje funkcie nášho mozgu. Pretože na osi črevo, mozog, dokáže ovplyvňovať aj činnosti mozgu. A popisuje sa aj dysbióza napríklad pri niektorých neurodegeneratívnych chorobách, ale aj pri niektorých duševných poruchách. Pretože, a to vieme, to nám výsledky výskumu ukazujú, že až 90% serotonínu, ktorý výrazne ovplyvňuje náš mozog, sa tvorí v tráviacom trakte. Takže dysbióza je veľmi závažný faktor v patogenéze týchto chorôb, ale jej následok má veľmi nepriaznivý účinok na organizmus, pretože pri dysbióze dochádza k rozkladu niektorých baktérií, my hovoríme gram negatívnych baktérií v tráviacom trakte, a uvoľňujú sa tam látky, ktoré narušujú priepustnosť črevnej bariéry, zvyšujú priepustnosť črevnej bariéry a tieto látky sa potom dostávajú do krvného obehu a v imunitných bunkách a v rôznych parenchymatických orgánoch potom vyvolávajú zápal. Hovorím, pomalý progredujúci zápal, ktorý vlastne narušuje funkcie jednotlivých orgánov a nakoniec môže viesť až k vzniku chronických chorôb alebo metabolických poruch. Takže ak tomu správne rozumiem, ak máme dysbiózu, tak črevo nefunguje, ako má prepúšťať do tela látky, ktoré by tam nemali mať, ktoré vlastne vytvárajú zápal. A zápal si mám predstaviť, že je to síce iba pomalší alebo slabší, ale je to ako keby som mal napríklad nádchu alebo zápal dýchacích ciest, len sa to pomaly robí a v rôznych orgánoch v tele. Je to také podobné? Áno, áno, je to podobné. A vlastne zápal vyraďuje časť toho orgánu z činnosti a v podstate je, dá sa povedať, tým spúšťacím mechanizmom vzniku rôznych chorôb. Čiže ak my máme v čreve dysbiózu, tak to je vlastne tak neustále ohnisko
vzniku týchto látok, ktoré vlastne nakoniec spúšťajú ten zápal. A vlastne je to potom vlastne, udržujeme si takú predispozíciu pre vznik ochorení. Čiže ak my chceme zasiahnuť účinne a podporiť liečbu akéhokoľvek chronického ochorenia, mali by sme sa v prvom rade zamerať na mikrobiom. Pretože ak ovplyvníme dysbiózu, ak vrátime zloženie a funkčnosť črevného mikrobiomu do fyziologických pomerov, tak my v podstate likvidujeme a znižujeme koncentráciu látok v čreve, ktoré vlastne vedú k zápalu. Čiže zasahujeme vlastne tam, kde sa tie látky produkujú už v čreve. A tým vlastne, dá sa povedať, vyblokujeme látky, ktoré sú vlastne živnou pôdou pre vznik toho zápalu. Čiže predovšetkým pri chronických chorobách, ak by sme chceli podporiť liečbu týchto chronických chorob, vždy by sme mali brať do úvahy, že v etiológii a v patogenéze, v vývoji týchto chorôb, ten mikrobiom hraje veľmi významnú úlohu. A preto vždy by sme mali zohľadňovať pri liečbe aj úlohu mikrobiomu v ich etiológii, ich vzniku. Typickým príkladom sú napríklad črevné zápalové choroby. Zaoberáme sa v našom výskume ulceróznou kolitídou. A my vieme, že vlastne etiológia, vznik tohto ochorenia, tejto choroby je multifaktoriálna, kde na jej vzniku sa podieľa aj genetika, genetické faktory, ale aj imunitný systém a samozrejme neposlednom rade mikrobiom. Čiže ak my sa v liečbe zameráme len na jednu zložku príčiny týchto ochorení, len na ten, povedzme, imunitný systém, ale opomenieme ten mikrobiom, tak my vlastne stále ponechávame jedno ohnisko, ktoré neustále produkuje látky vedúce k vzniku zápalu. A vieme, že ulcerózna kolitída patrí medzi črevné zápalové choroby, čiže predovšetkým samozrejme by sme mali, čiže tá liečba by mala byť kombinovaná a mala by byť podporená určite aj ovplyvnením dysbiózy. No teda, ale je predpoklad, že keď napríklad ja ako mladší človek začnem brať tieto probiotika a budem mať zdravý ten mikrobiom, že je oveľa nižšia pravdepodobnosť, že neskôr v živote dostanem napríklad infarkt alebo dostanem rakovinu alebo podobne, pretože to má ten prevenčný efekt? Fungovalo by to týmto spôsobom? Určite sa dá očakávať minimálne zníženia rizika týchto chorôb, pretože zdravý mikrobiom, sledujeme, vidíme to napríklad u ázijských národov, ktoré je tradícia konzumovania veľkého množstva fermentovaných potravín, ktoré to sú potraviny s minimum konzervačných látok a naopak s veľkým obsahom prospešných mikroorganizmov. Takou typickou potravinou je kimči, čo je taká obdoba našej kyslej kapusty. Preto by som chcel týmto aj veľmi podporiť príjem potravín s probiotickými mikroorganizmami aj v našich podmienkach, pretože Slovensko disponuje takou potravou unikátnou, ktorou je nepasterizovaná brinza. Profesor Ebringer z Bratislavy preukázal mnohé pozitívne účinky prijímania nepasterizovanej brinzy na náš organizmus. Čiže ak si my budeme mikrobiom systematicky udržiavať pravidelnou prijímaním zdravej potravy, tu by som zdôraznil predovšetkým, nech je to vyvážená potrava, ale vysoký obsah vláknin. V minulosti vieme, že ten príjem vláknin u človeka dosahoval niekde až cez 100 gramov denný príjem. Dnes sa pohybujú desi na úrovni 10 gramov. Čiže tu veľmi sme veľa dlžili nášho mikrobiomu. To je jeden faktor. Samozrejme, pohyb to je ďalší faktor, pretože takisto výsledky výskumu ukazujú na to, že aj pohyb výrazne, prospešne ovplyvňuje zloženie a funkčnosť mikrobiomu. Samozrejme, ak budeme zdravší, budeme menej používať antibiotika, ktoré majú skutočný devastačný vplyv na náš organizmus. A samozrejme, ak sa budeme veľa hýbať a zdravo jesť, to budú aj také faktory, ktoré budú možno aj pozitívne vplývať na stres, pretože aj stres môže veľmi negatívne ovplyvňovať zloženie mikrobiomu a tým viesť k dysbióze. Ešte ma zaujímala jedna vec, keď sme tvrdili, že mikrobiom má spoločné veci s reguláciou imunity
a strávením a všetkými týmito procesmi v tele. Napríklad, keď mám nejakú autoimunitnú chorobu, môže sa stať, že keď mám ešte poškodený mikrobióm, že mám horšie prejavy tej autoimunitnej choroby? A naopak, keď opravím mikrobióm, že by sa mohlo teoreticky stať, že sa ako keby zjemňa príznaky, lebo asi nevyliečím logicky, ale môže, je tam, môže byť spojitosť aj medzi autoimunitnými poruchami typu aj alergií a podobne aj iných. Určite, vážiš, určite, lebo však výskum ukázal, že narušenie černého mikrobiomu vedie k narušeniu imunity a tým aj k vzniku týchto autoimunitných ochorení alebo alergií. Čiže je predpoklad zase, ak sa budeme o ten mikrobióm starať, ak sa budeme snažiť podporovať tie prospešné mikroorganizmy v našom tráviacom trakte, že minimálne prispejú k zmierneniu tých príznakov, týchto ochorení. Teraz by som sa chcel posunúť ešte k jednej oblasti, ktorú sme nespomínali, a to je teda trávenie. Určite probiotika budú, probiotika alebo baktérie budú mať vzťah k tráveniu. Chcel by som teraz pýtať, akému. A či sú aj nejaké dôkazy, či dokážu probiotika pomôcť napríklad pri nejakých intoleranciách, ako je na laktózu, alebo pomáhať znižovať cholesterol, alebo takéto efekty. Či veda preukázala aj takéto efekty probiotík alebo správneho mikrobiomu? Áno, koniec koncov aj náš výskum bol zameraný na štúdiu mechanizmu účinku niektorých probiotických mikroorganizmov a samozrejme aj vo vzťahu k tráviacím procesom. A ukázalo sa aj u zvierat, aj u experimentov, ktoré využívali experimentálne zvieratá, že probiotika veľmi priaznivo ovplyvňujú tráviace procesy, pretože jednak upravujú kyslosť prostredia tráviaceho traktu veľmi pozitívne. A vieme, že práve pH, kyslosť prostredia, je veľmi dôležitá pre úroveň tráviacich procesov. Čiže veľmi pozitívne. Naviac produkujú niektoré enzymy, ako v tomto prípade v laktózovej intolerancie bolo preukázané, že niektoré kmene probiotík produkuje enzym laktáza. A toto sa potom samozrejme veľmi účinne využíva práve pri liečbe laktozovej intolerancie. Ale probiotika zasahujú, ako som spomínal, aj do energetického metabolizmu. A ovplyvňujú, tak ako som povedal, vlastne nielen príjem potravy, ale hovoríme tomu výťažnosť, energetickú výťažnosť tej potravy. Tým, že dokážu stráviť niektoré látky, ktoré naše enzymy nedokážu. Predovšetkým spomínané už prebiotika. Naše enzymy nedokážu tráviť predovšetkým rozpustnú vlákninu. Ináč tie prebiotika sa vyskytujú prakticky v mnohých druhoch ovocia a zeleniny. Takým bohatým zdrojom sú napríklad cesnák alebo cibuľa. Čiže Tieto naše mikroorganizmy dokážu vlastne tráviť aj tieto látky a vlastne zvyšujú príjem prospešných látok pre náš organizmus. Ale probiotika zasahujú aj do metabolizmu bielkovín, aj do metabolizmu tukov. A z tohto pohľadu, a hlavne z pohľadu prevencie srdcovo-cievnych chorôb a prevencie aterosklerózie, významný efekt probiotík, pretože zasahujú aj do metabolizmu cholesterolu. A aj naše experimenty ukázali, ktorých sme využívali u nás vyselektovaný kmeň probiotický, kmeň Lactobacillus plantarum, že probiotika dokázali signifikantne znížiť hladinu cholesterolu v krvi u zvierat, ktoré boli krmené vysokotukovou dietou. A to je, myslím, veľmi, veľmi pozitívny účinok probiotických mikroorganizmov. Takže v podstate veľa ľudí má veľa problémov s cholesterolom. Ak by mali správny mikrobióm, tak aspoň trochu by im to malo pomôcť. Tak to ukazuje presne výskum. Určite. A dnes sa ukazuje, že v patogenéze srdcovo-cievnych chorôb a patogenéze aterosklerózy má nielen dôležitý význam tá hladina cholesterolu, ale aj zápal. A my predsa vieme, že probiotické mikroorganizmy, aj sme to už spomínali, účinkujú práve na tieto dva faktory. To znamená, niektoré probiotické kmene dokážu znižovať hladinu cholesterolu, pozitívne ovplyvňovať viacerými mechanizmami, tých je niekoľko, ale dokážu aj
znižovať úroveň zápalu v organizme, pretože dokážu vlastne iniciovať produkciu protizápalových látok, ktoré vlastne majú protizápalový účinok. Čiže dá sa povedať, že ten ich účinok je multifaktoriálny. A pri tom trávení, niektorí ľudia majú napríklad sa im stane, že nič im nie je objektívne, akorát majú zlé trávenie, napríklad ich nadúva, majú plynatosť. Môže to byť práve k tomu, že ten mikrobióm není v správnej kondícii a v podstate nedokážu stráviť niektoré zložky potravy? Funguje to týmto spôsobom? Je to veľmi, veľmi pravdepodobné, pretože sa v literatúre stretávame s tým, že naozaj správne zložený mikrobióm a mikrobióm, ktorý je zdravý a funkčný, tak veľmi priaznivo ovplyvňuje tráviace procesy. Naopak, zmeny mikrobiomu veľmi negatívne ovplyvňujú tráviace procesy a predovšetkým vznikajú funkčné poruchy. Takže je takisto príjem probiotík, môžeme očakávať, že príjem probiotík bude mať veľmi, veľmi pozitívny vplyv aj na úpravu týchto funkčných poruch, toho, ako vnímame, ako sa cítime po príjme niektorých potravín. Čiže aj z tohto pohľadu má aplikácia probiotík význam aj u ľudí s takýmito poruchami. A vieme, že to ovplyvňuje výrazne aj náladu človeka, kvalitu života, ako to dnes často hovoríme. Čiže probiotika majú určite význam aj u zdravých ľudí s určitými funkčnými poruchami, a samozrejme aj u ľudí, ktorí sú postihnutí rôznymi chorobami. Ale probiotika môžeme využívať aj pri mnohých iných príležitostiach, napríklad v záťažových procesoch. U športovcov vieme, že veľmi pozitívne ovplyvňujú mikrobiom športovcov. Dnes beží aj v tejto oblasti veľký výskum. A my sami sme sa chystali v minulosti na výskum mikrobiomu študentov. Hlavne v záťažových situáciách, to znamená v období, kedy sú skúšky, skúškové období, pretože je veľký predpoklad, že stres v tomto období pôsobí aj na zmenu zloženia a funkcií mikrobiomu. A možno aplikácia práve v týchto záťažových obdobiach by bola veľmi prospešná pre študentov. Ale aj napríklad pri cestách do exotických krajín, kedy dochádza k zmene stravovaní a možno aj v hygienickej úrovni danej krajiny, ak cestujeme povedzme do exotických krajín, aj v takom prípade má veľký význam užívať kvalitné probiotika už aj pred cestou do týchto krajín a pokračovať potom aj počas pobytu. No, myslím, že v tomto období sa nedá vyhnúť otázke o imunite vzhľadom k tomu, čo sa deje na celosvetovej úrovni. A mňa by zaujímalo, že niektorí ľudia inak reagujú napríklad na vírusové alebo bakteriálne ochorenia, či už ktoré prechádzajú cez tráviací trakt alebo je telo inak napadnuté. Že prečo to tak napríklad môže byť? Môže mikrobiom zohrávať úlohu aj pri, povedzme, zlepšenej imunite a ochrane pred mikroorganizmami? Určite. Tak ako sme tomu tak bude, tak ako sme o tom hovorili, že vlastne mikrobiom a jeho správny vývoj a zloženie výrazne ovplyvňuje potom vlastne aj vývoj imunitného systému, ale aj jeho odozvu v neskoršom období, tak môžeme očakávať, že naozaj mikrobiom sa má veľký význam a narušený mikrobiom v zvýšení citlivosti na niektoré choroby, s tým, že ovplyvňuje vlastne negatívne, ovplyvňuje imunitný systém. Pretože sa preukázalo, že vlastne červný mikrobióm vlastne reguluje adaptačnú reakciu organizmu na stres, ale aj odozvu imunitného systému na stres. A presne tak to môže prebiehať práve pri rôznych choroba, pri rôznych patogénnych vplyvoch, kedy ľudia, ktorí majú narušený mikrobióm alebo výraznú dysbiózu, tak vlastne majú o mnoho
väčšiu predispozíciu k vzniku ochorenia ako ľudia, u ktorých imunitný systém bol dobre založený a starostlivosťou, pravidelnou starostlivosťou o mikrobiom si vlastne udržujeme tú obranný schopnosť a ten imunitný systém, povedal by som, v stave bojovej pohotovosti. Myslím, že to je veľmi dôležité ho mať, najmä teraz počas tohto chrypkového obdobia a predsa len aj globálnej pandémie, že tieto, predsa len čím silnejšiu imunitu máme, tým skôr sa menej nakazíme, tak by bolo vhodné mať asi práve dobrý mikrobiom. 90% ľudí nemá, čo je asi problém. Určite, lebo v podstate ten mikrobiom predstavuje takú prvú bojovú líniu. Mm-hmm. Pretože vlastne on pokrýva naše sliznice. Čiže v podstate a produkuje, my vieme, že mikrobiom produkuje rôzne metabolity, rôzne látky, ktoré majú antibakteriálne účinky, ale aj antivírusové účinky. V minulosti to bolo publikované, preukázané. Čiže to je taká tá prvá línia. A hneď za ňou nasleduje druhá línia, to je slizničná imunita. Samozrejme, potom nasleduje látková imunita, čiže tu je niekoľko frontových línií, ale v tej prvej línii je náš mikrobiom. Čiže čím bude mikrobiom v rovnovážnejšom stave, čím bude lepšie pripravený na stret s patogénnym agens, tým viac sa znižuje riziko, že sa prelomí táto bariéra a že výrazne potom bude musieť zasiahnuť imunitný systém. K ďalšiu otázku by som chcel otvoriť tému, ktorú ste naznačili, ale ona je strašne zaujímavá, veľmi ťažko uchopiteľná a to je téma, ktorá sa v poslednej dobe veľmi dostáva aj do výskumu, takzvaný gut-brain axis, teda os, črevo-mozog. Mohli by ste nám to povedať, je možné, aby črevo, ktorý teraz tak honosne nazývajú aj druhý mozog, naozaj ovplyvňovalo ľudský mozog, ľudské správanie, naše chute, čo robíme? Existuje tá spojitosť? Existuje tá spojitosť, pretože vlastne vieme, že 90% serotonínu sa produkuje v tráviacom trakte, v našich črevách, aj probiotika, aj mikrobiom sa na tomto podiela. A vlastne produkujú sa aj ďalšie metabolity, ktoré produkujú jednotlivé mikroorganizmy. A tieto vlastne spúšťajú takú signálnu dráhu prostredníctvom nervus vagus a ovplyvňujú priamo činnosť mozgu. Čiže vlastne dnes sa dáva do súvislosti aj naša nálada, naše správanie so stavom nášho mikrobiomu. Čiže ak chceme pozitívne ovplyvňovať činnosť mozgu, ale aj naše prežívanie, tak opäť sa potvrdzuje, že je potrebné sa zamerať aj na črevný mikrobiom. Takže tento výskum v súčasnosti je veľmi intenzívny po celom svete, pretože toto vlastne naznačuje, že možno v budúcnosti by sme mohli aj pomôcť terapii niektorých duševných poruch prostredníctvom ovplyvňovania mikrobiomu. Ja som aj čítal, že baktérie v mikrobiome, oni v podstate hovoria mozgu, čo chcú jesť. Čo znamená, že ak má premnožené nejaké, čo chcú jesť, nezdravé jedlo, tak bude mať chuť na nezdravé jedlo. A opačne? Áno, je to veľmi možné, lebo ukazuje sa, že baktérie produkujú niektoré metabolity, niektoré látky, ktoré ovplyvňujú aj našu chuť. Čiže v podstate môžeme povedať, že niekedy ovplyvňujú presne to, čo my jeme, ako keby si pýtali tú potravu. Čiže ak my chceme jesť a zmeniť samozrejme aj, alebo znížiť svoj apetít na nezdravú potravu, mali by sme dopriať tej mikrobioti, tej zdravej, tej prospešnej, čo najviac vlákniny, aby sme zmenili zloženie toho mikrobiomu, aby tam klesol podiel tých baktérií, ktoré negatívne ovplyvňujú naše chute. Čiže tu vidíme, že ten mikrobiom veľmi výrazne zasahuje do našej imunity, do nášho metabolizmu, do činnosti nervovej sústavy. Čiže je vlastne našou súčasťou. Dneska sa už niekedy hovorí, že vlastne, že nie sme to my, nie som to ja, ale že sme to my.
že tu máme mikrobiom, náš mikrosvet a náš telo, náš, ktoré žije v makrosvete. Čiže musíme sa dívať na ten mikrobiom ako, ako na ekosystém, o ktorý sa treba naozaj starať. No, to znamená, že to ja nechcem ja čokoládu, to chcú oni čokoládu. Dá sa povedať, že to chcú oni čokoládu. Ale na to by sme sa nemali vyhovať. To asi nie. Ako ste, spomínali ste aj, že je možné prepojenie dokonca aj s niektorými duševnými poruchami. Existuje na toto výskum, alebo je to príliš v skorých štádiách, alebo čo tento vlastne výskum hovorí, že napríklad povedzme ku slabším depresiám alebo úzkostiam je možnosť, že mikrobiom ovplyvňuje aj tieto poruchy? Áno, objavuje sa v vedeckej literatúre už publikácie, ktoré aj popisujú zloženie mikrobiomu pri duševných poruchách a aj zmeny, ktoré boli zaznamenané pri týchto duševných poruchách. Najčastejšie, alebo často sa hovorí o zmenách, o výskyte niektorých patogénov, ale aj o chýbaní mikroorganizmov produkujúcich kyselinu maslovú, čo je veľmi častý nález aj pri čelných zápalových chorobách. Takže tento výskum, dá sa povedať, možno v tom oblasti probiotického výskumu, je možno najmladší, ale možno je veľmi perspektívny. Určite sa v budúcnosti budú viaceré týmy venovať tejto oblasti, pretože vieme, že problematika duševných chorôb je veľmi závažná v celosvetovom meradle. Takže určite by to mohlo pomôcť zefektívneniu terapie duševných poruch. Je aj popísané, že akým spôsobom sa to deje? Napríklad je to tým serotoninom alebo dopamínom? Alebo akým spôsobom môže to črevo ovplyvňovať mozog? Práve prostredníctvom týchto neurotransmiterov, ako je serotonín alebo dopamín, práve prostredníctvom týchto, pretože ak tam chýbajú mikroorganizmy, ktoré produkujú potrebné neurotransmitery a ovplyvňujú ich množstvo, ich koncentráciu, tak samozrejme toto priamo ovplyvňuje činnosť mozgu. Práve prostredníctvom toho prepojenia čreva s mozgom. Preto hovoríme, že niekedy, že my máme druhý mozog v čreve. Tak teda to znamená, že tie baktérie, tie prospešné baktérie, oni ako v rámci svojho tráviaceho procesu vytvárajú dopamín a serotonín pre nás? Áno. A takže keď tam nie sú, máme málo, tak to môže byť celkom seriózny problém. Áno. Tak ako produkujú aj iné metabolity, veľmi prospešné, ktoré regulujú iné funkcie, tak produkujú aj metabolity, ktoré majú vplyv na činnosť nášho mozgu. A aj samozrejme na výskyt duševných porúch. Takže možno ten budúci výskum prinesie ešte veľmi zaujímavé poznatky aj v oblasti vzťahu medzi zložením a funkčnosťou črevného mikrobiomu a výskytom duševných poruch. Ja by som teraz veľmi rád povedal, že my spolu aj spolupracujeme na takom zaujímavom projekte, ktorý práve prináša na Slovensko tieto personalizované alebo individualizované probiotika. A chcel by som sa vás spýtať, či by ste nevysvetlili našim divákom, že čo sú to tie personalizované prebiotika, ako sa to vyrába, kde je tá najväčšia pridaná hodnota a v konečnom dôsledku, čo je tá najväčší rozdiel medzi takýmito probiotikami a nazvime to bežnými probiotikami, ktoré môžeme kúpiť hoci kde. Ja to urobím veľmi rád, lebo tie personalizované probiotika, ktoré vlastne vznikli, tá ich myšlienka, vznikla v Českej republike, teda veľmi blízko. Krajine nám veľmi blízkej, kde máme veľmi dobrú spoluprácu s mnohými kolegami. A tie personalizované probiotika, o to viac ma teší tento koncept, pretože my sme tiež razili nezávisle od týchto probiotík, sme razili koncept personalizovanej modulácie črevného mikrobiomu, kde sme teda rátali aj možnosti modulácie aj inými spôsobmi, ako probiotikami. Aj spomínaná autotransplantácia cieľnou moduláciou je vlastne personalizovaná moduláciou. Ale skúsim vysvetliť ten princíp personalizovaných probiotík, ktorý má veľmi podobný princíp, ako som spomínal pri tej cieľnej modulácii. To znamená, pri personalizovaných probiotikách je potrebné odobrať vzorku stolice pacienta a na základe molekulárnej analýzy zloženia jeho mikrobiomu
vo vzorke a na základe presného stanovenia zmien v zložení mikrobiomu, kedy je pozornosť zameraná predovšetkým na tom, čo v tom mikrobiome chýba, aké mikroorganizmy, aj tie, ktoré, ako sa hovorí, prevyšujú počty u zdravého človeka, sa pripraví špeciálna zmes probiotických mikroorganizmov, a to sú tie personalizované probiotika. Tieto personalizované probiotika sa potom po príprave zašľú pacientovi a doporučuje sa ich užívať v tzv. Probiotickej kúre. Pretože ak chceme očakávať dlhodobý efekt aplikácie probiotík, tak je ich potrebné užívať aj po určitú dobu. Čiže tam sa doporučí aplikácia aj niekoľkých mesiacov. Ja by som rád ukázal, ako tie probiotika vyzerajú. Tak takto vyzerá jedna dozička. Predáva sa to jej 6 týchto dozíček, pretože ide o kúru, ktorá trvá 6 mesiacov. Ako ste spomenuli, trvá to dlhšie. Podľa našich skúseností žiadna zmena sa dostaví niekde v rozmedzi 3. až 5. mesiaca, čiže to nie je asi hneď. Podľa toho, ako sme sa rozprávali, predsa len ten mikrobiom má nejakú formu, asi chvíľu trvá, kým sa zmení, tu bude mať nejakú plasticitu. Skutočne je to technologicky, je to výborná technológia, najnovšie prístroje. A môže sa to vyrobiť vďaka tomu, že predsa ten progres v tých biologických vedách je neskutočný a už teraz sa konečne dajú kúpiť aj prístroje na molekulárne analýzy, na DNA analýzy, ktoré nie sú len vo veľkých pracoviskách, ale už sa to dá kúpiť takto aj pre firmy, ktoré môžu vyvíjať takéto produkty. No, a ja by som sa chcel spýtať ešte, že už táto technológia existuje. Aké sú zatiaľ jej výsledky? Ja ešte by som doplnil jednu vetu, že mňa naozaj mimoriadne teší, že personalizované probiotika prichádzajú na Slovensko, pretože tieto prípravky majú naozaj potenciál byť účinné, účinnejšie možno k súčasne používaným, i keď aj v súčasnosti niektoré probiotika, ktoré sú prešli klinickým testovaním a dokázaním, sú určite takisto účinné, ale tieto probiotika skrývajú veľký potenciál výhod personalizovanej medicíny a verím, že naozaj nájdu široké uplatnenie aj na Slovensku. Vaša otázka smerovala k... Táto technológia už sa používa. Má nejaké prvé výsledky? Áno. Áno, sú to prvé výsledky, ano. A máme dôkazy od ľudí, ktorí to používajú. Ale chcem spýtať, aké sú tie prvé výsledky? Čo hovorí prvá štúdia, ktorá je... Pokiaľ mám informácie a mal som možnosť sa oboznámiť s pripravovanou publikáciou, boli preukázané veľmi pozitívne účinky aplikácie týchto personalizovaných probiotík, predovšetkým na úpravu zloženia črevného mikrobiomu, a to predovšetkým sa týkalo úpravy zloženia tých mikroorganizmov, ktoré majú probiotické vlastnosti, a to laktobacilov a bifidobakterií. A v súčasnosti od ich obľúbe v Českej republike svedčí aj to, že teda narastá veľký záujem o užívanie týchto probiotických prípravkov. A v súčasnosti sa pripravuje v Českej republike štúdia, kde sa budú testovať tieto personalizované probiotika u ľudí, u onkologických pacientov. A my by sme ich veľmi radi testovali u nás na Slovensku a predpokladáme, že budú testované u pacientov s črevnými zápalovými chorobami. A následne po získaní výsledkov, tak sa tešíme a veríme, že budeme môcť hovoriť o veľmi prospešných účinkoch týchto prípravkov. To bolo úžasné, keďže tiež sa zaoberám týmto. Viem, že ľudia, ktorí majú črevné zápalové ochorenia, naozaj trpia. Bolo by veľmi pekné, keby sme im mohli ponúknuť nejaké nové riešenie. A sme sa bavili, že skutočne mikrobiom ovplyvňuje veľkú väčšinu ľudského tela a mal by byť v poriadku. A ak väčšina ľudí ho nemá, tak proste v poriadku nebudú. A ich zdravie sa môže, najmä v strednom a vyššom veku, sa môže výrazne zhoršovať. Tak dúfam, že práve aj naše produkty, váš výskum, budúce výsledky, ako je autotransplantácia, naozaj pomôžu týmto ľuďom.
A chcel by som sa týmto aj obrátiť na divákov. Ak máte akékoľvek otázky, chcete niečo vedieť z tejto témy, kľudne nám napíšte e-mail, radi vám odpovieme. A vám by som chcel poďakovať za tento rozhovor, ktorý bol, dúfam, prínosný pre všetkých a ukázal, že čo všetko sa s mikrobiom dá robiť, čo sa aj skúma na Slovensku, akých máme dobrých vedcov, aké majú výsledky aj na medzinárodnom poli. Ďakujem vám pekne. Ja ďakujem veľmi pekne a prajem šťastnú cestu personalizovaných probiotika. Thank you.